Dnes tu máme na testovanie ďalší zaujímavý kúsok. Tentokrát je to z dielne Dellu. Je to model Dell XPS. Výhodou tohto notebooku, tabletu je to, že sa dá veľmi šikovne preklopiť ten displej. Akurát zároveň jeho nevýhodou je to, že sa nedá ten displej odpojiť od tohoto rámčeka, tým pádom v podstate po tom preklopení z toho vznikne taký ťažší tablet. Obsahuje vlastne Windows 8, takže to je veľmi, veľmi svižné, veľmi rýchle. Kombinácia vlastne klávesnice a displeje je zaujímavá. Ako notebook fajn, ako tablet zrejme príliš ťažké na používanie. Máme predstaviteľa, dá sa povedať, tzv. Konvertibilného notebooku. To znamená notebook, ktorý sa dá súčasne používať ako tablet. Má dotykový a otočný displej. Celé to ovládanie je šité na práve prichádzajúci operačný systém Microsoft Windows 8. Všetky aplikácie, ktoré som doteraz používal, určené pre Windows 7, tu v tomto prípade môžem použiť. Ale navyše môžem použiť aj úplne nové aplikácie. Mám tzv. Obchod. Windows Store. Ja nepracujem s žiadnymi registrami, žiadnymi súbormi, ktoré nechávajú tie aplikácie. Jednoducho ja si vyskúšam, čo chcem, nainštalujem, odinštalujem a ten systém ostáva čistý. Keď ja si na ľubovoľnom počítači, inom, sa prihlásim pomocou môjho mena a hesla, všetky moje dáta, všetky moje nastavenia, všetky moje aplikácie sa prenesú na ten konkrétny počítač. Toto riešenie, osobne si myslím, že na toto bude treba, na výsledné hodnotenie bude treba trocha počkať, pretože nie som si istý spoľahlivosťou tohto systému. Pokiaľ to bude fungovať dobre, tak je to celkom pekné. Mne osobne možno viacej vyhovuje ten systém, keď si to oddelím, ten tablet od tej klávesnice a zoberiem presne to, čo potrebujem. Takže Dell XPS 12, typický predstaviteľ počítačov, ktoré prichádzajú aj na slovenský vianočný trh s najnovším operačným systémom.